tam loku. Dobrý. Jo. No. Tak dobrý. Štíke! Ty vole, skákej víc! To bylo Ondra? Jo, to bylo Ondra. A tady je malý Ondra. Ski! No, jsme vyrelaxovali na track walku. Na vrchu jsou nakopané také skoky, že asi by som mal začať jazdiť bikros viac. Je to dosť veľké. Cestočku a potom dovnútra. Hovorí. Protože tady nestihneš zabrzdiť do toho, jedeš hrozně vole prudce tady. Viem, že jeden rok som to jazdil na vnútro. Bol som. 65. No jo, on nedá brzdí. Potreboval by 300 kotuč. Toč to! Pod pátou! Jo! Však to len tak dolacné, čo si aspoň pre divákov. Se nacházíme v Koutech nad Desnou, první závod 2020. Jsem rád, že se může něco konečně pořádat, že v téhle krizi, co teď je pandemický, že to konečně povolili. A shodou náhod jsme tady minulý týden měli, soustředění repre, takže tak nějak víme, o co jde na trati, ale bude hodně těžký se s klukama, který tady se mnou byli, poprat prostě o nějaký dobrý umístění, no. Tak uvidíme, jak to dopadne. Má zítra pršet, ale doufáme, že tolik nebude, no. Kvůli hlanovce samozřejmě. Civilization. Every king and peasant, every young couple in love, every mother and father, every saint and sinner in the history of our species.
podaří, bylo také chaoticky. Celkem jsem se bála, že tam bude strašně veľa blata, ale naštěstí to bylo pohodičky. Cez deň to celkom uschlo, čo som rada. A moja prvá jazda dopadla asi tak, že som sa skoro uškrtila páskou, lebo ma šmýklo na takom korení hneď hore, lebo som vyšla v strate. A za mnou. Čau. Ty si vyhral, že? Jo, vyhral som. Nešmýkalo sa to. A jelo to. Ale fyzička. Uděláme tiskovou konferenci. Tu máš okuliare, vyhráváš. Já mám trikot. Aj telefon. Takže tady je moje výhra. Fakt děkuju moc, tyjo. Doufám, že se uvidíme na budouce a odebírajte a sdílejte a lajkujte hlavně. Lajkujte. A nezapomeňte zvoneček, ať vám přijdou notifikace. A moja finálová jazda byla lepší, bo som stiahla asi 20 sekúnd, ale vôbec som nevládala, proste som to cítila a tiež budem musieť asi zapracovať na tej kondičke. A hlavne neviem jazdiť točky, to zistila. Takže musím nájsť nejakú točku utrať. No a ja už stíhaň, to bude stíhaň. Nechtiel bych to stíhať, takovej keců, to je hrúza. Ráno bolo veľmi napršané, pršalo celú noc, tak nejak asi do tretej, veľmi aj búrka bola, blesky, hromy, všetko. A trať bola ráno veľmi mokrá, hlásil dážď, nakoniec to presklo, počasie sa zmenilo, chvála Bohu, ale stále spodný lesík dosť šmíkal. V semifinálovú jazdu som mal dobrú, žiadny pád, ale dalo sa ešte stiahnuť, tak ma manažer hecol a trošku som zabral. V semičku som teda bol tretí, vo finálke som to dal na druhé miesto s nejakým, tuším, 7 sekúnd som stiahol, takže som celkom aj spokojný. Prvý je domáci Čech, tak som rád, že aspoň druhé miesto. Strdli mi ruky ešte aj k nohám a bol to úplne, že som bol vybavený, ešte horšie ako v semičku. A nevadí. Ja som tušil aj s tým, že tu asi ani nič nezajazdím, ale snažil som sa aspoň. Hlavná vec, zdraví a zajtra do roboty na 6, takže... Som ušiel s tým, že som mal na brýloch strhávačku, keby sa rozpršalo, ale chvála Bohu to vydržalo a dal som si takú v pohode rýchlu jazdu. No a vo finálke, keď sme išli hore lanovkou, začalo chvíľku pršať, tak sme sa vylakali, ale našťastie to prestalo a v finálku som chcel potlačiť čo najlepší čas a dvakrát som vyletel v strate, takže raz som šiel do klopienky úplne skoro z vrchu a druhý raz som obišiel jeden skok cez také kríky, takže tam som dosť stratil, ale zase nakoplo ma to a potom ostatok trate som šiel riadny hrod a zlepšil som si čas ešte o 7 sekúnd. Nevládal som zase. A od rána sa ako jazdilo, keď to porovnáš s ránom, semičko, finálku? Finálka už bola fajn, už to bolo suché, ale bieda fakt. Musíme popracovať na tom.
No, tak se zase klasicky nedařilo, zase jsem všechno zničil. První jízda, zadní ráfek minus, druhá jízda, nějak mi bouchlo přední kolo, nevím, jestli bouchlo, nebo jestli ráfek, nebo jestli pláž jsem, nevím. Takže výsledek bohužel žádnej, ale myslím si, že na první závody jsme se svezli všichni hezky, zase jsme si zvykli na to závodní nasazení a prostě těšíme se dál určitě, no, na nějaký další závody a doufám, že se týmu bude víc zařit.